Vždy ste si mysleli, že akné majú len tínedžeri? A teraz v 30-ke alebo 40-ke sa vám objavilo znovu? Nie ste sami. Akné v dospelosti trápi čoraz viac ľudí. Prečo sa to deje? Čo ho spôsobuje? A hlavne, ako ho konečne dostať pod kontrolu? Zdravím, volám sa Elena Krátka a som zakladateľkou prírodnej kozmetickej značky Modrá púpava. Dnes si povieme všetko o príčinách akné v dospelosti, o najčastejších chybách v starostlivosti o aknóznu pleť a na záver vám ukážem produkty, ktoré vám môžu pomôcť. Tak poďme na to. Počet dospelých, ktorí trpia akné, sa z roka na rok zvyšuje a najčastejšie postihuje ženy. Až 80% prípadov akné v dospelosti je pokračovaním toho, ktoré ste mali ako tínedžeri. Len 20% ľudí zažíva akné úplne prvýkrát až v dospelosti. Čo znamená, že aj keď ste ho nikdy predtým nemali, môže sa objaviť aj po 30-ke, 40-ke či 50-ke. Ja viem, nie je to fér, však, ale v žiadnom veku nie sme za vodou. Hlavným dôvodom, prečo akné postihuje vo vyššom počte ženy, sú hormonálne výkyvy. Akné sa často objavuje okolo menštruačného cyklu, tehotenstva, dojčenia, po vysadení antikoncepcie alebo v období menopauzy. Všetky tieto hormonálne výkyvy môžu prispieť k vzniku akné. Naše hormóny zohrávajú obrovskú úlohu pri produkcii mazu v našej pokožke a to je hlavný faktor v patogenéze akné a žiaľ neexistuje na to žiadna liečba. Ďalším dôvodom, prečo máme akné aj v dospelom veku, je stres. A čím sme starší, tak máme stresu stále viac a viac. Stres znižuje schopnosť nášho imunitného systému správne fungovať, narúša našu kožnú bariéru, čo môže spôsobiť, že naša pokožka bude suchá a s touto zvýšenou suchosťou sú podporované v koži zápaly a tieto zvyšujú riziko akné. Stres tiež reguluje produkciu stresového hormónu kortizolu, ktorý spôsobuje zvýšenú tvorbu stresových produktov v pokožke. Produkty, ktoré vás bavia stresu, žiaľ, neexistujú. Ale môžete investovať do niečoho, čo vás trochu uvoľní. Napríklad do svojho hobby, do starostlivosti o seba alebo ísť na dovolenku. Ďalší faktor prispievajúci k akné je smog, prach a škodlivé látky zo znečisteného ovzdušia. Tieto môžu na pleti vytvoriť neviditeľný film, ktorý spôsobuje podráždenie a akné. Preto je večerné čistenie pleti tak dôležité. Ak máte aknóznu pleť, je dôležité, aby vaša kozmetická rutina bola čo najjednoduchšia. A vyhnite sa mnohým zaužívaným chybám, ktoré sa žiaľ aj dnes úplne bežne odporúčajú. Poďme si o nich povedať trošku viac. Prvou a veľmi veľkou chybou je príliš agresívne čistenie. Časté umývanie a čistenie aknóznej pleti alebo používanie silných čistiacich prostriedkov môže narušiť ochrannú bariéru pokožky a spôsobiť ešte viac vyrážok. Čistiaca rutina by mala zahŕňať úplne jemné čistenie na odstránenie nečistôt a mazového filmu z konca dňa. Aknóznu pleť stačí čistiť len raz denne, a to večer pred spaním. Ráno stačí tvár opláchnuť vlažnou vodou. Pamätajte na to, nečistíte si pleť dvakrát denne, ešte raz. Ráno si opláchnite pleť vlažnou vodou, aby ste si opláchli a umyli zalepené oči. Nepotrebujete si ju čistiť opäť. Používanie silných exfoliantov alebo príliš častá exfoliácia. Toto je jedna z najhorších vecí, ktorú môžete urobiť v boji proti akné. Drsné peelingy alebo nadmerné používanie kyselín môže vysušiť a podráždiť pleť, čím sa akné ešte zhorší. Ak hľadáte prírodnú starostlivosť o problematickú pleť, toto sú 3 produkty z našej ponuky, ktoré vám môžu pomôcť. Používajte ich vždy na vyčistenú pleť. Prvým z nich je pleťové tonikum Revital. Nanáša sa vždy v prvom kroku na vyčistenú pleť. Hydratuje, upokojuje aj vďaka obsahu vitamínu B3, aloe vera, glycerínu a kyseliny hyalurónovej. Minimalizuje podráždenie a podporuje regeneráciu pleti. V ďalšom kroku do ešte vlhkej pleti, hneď po aplikácii pleťového tonika, naneste sérum Inspiral Energy. Obsahuje vitamín C, slimačí slis a až 5 druhov kyseliny hyalurónovej. Hydratuje bez pocitu masnoty, chráni pred podráždením a podporuje a napomáha hojeniu zápalov po akné.
Rutinu zakončíte ľahkým hydratačným krémom so slimačím slizom, alantoínom a bioretinoidom. Posilňuje kožnú bariéru, chráni pred vonkajšími vplyvmi a zabraňuje strate hydratácie. Výsledok jeho pravidelného používania je menej podráždená pleť a akné sa vracia menej často. Ak chcete mať akné pod kontrolou, stačí vám jemné čistenie pleti, iba večer, hydratácia a upokojenie pleti, posilnenie kožnej bariéry správnymi produktmi. Dodržiavaním týchto 3 krokov a jemnej prírodnej kozmetickej rutiny ste na ceste k riešeniu vášho akné. Ak chcete vyskúšať produkty, o ktorých som hovorila, nájdete ich na našom e-shope Modrá púpava. Link je v popise videa. Majte krásny deň a vidíme sa pri ďalšom videu.